OK. Dobre? Dobre? Môže byť. Som v strede? Relatívne. Dobre. Čaute, dúfam, že sa máte fajn. Dnes je pondelok. Točím video v pondelok, dúfam, že sa mi ho podarí dať na YouTube skôr ako to posledné video, čiže od stredy až do včera som sa snažila ho tam dať, lebo môj veľký počítač odišiel, potom aj môj notebook odišiel a potom moje pripojenie na internet dočasne odišlo. Hľadám vhodné slova. No a čo sa týka počasia, keďže Rada ho spomínala vo videách, dneska je už krajšie, stále fúka vietor, čiže vonku bude tak sviežo, večer bude tak sviežo, ale včera bolo dosť zima. Si musela požičať priateľu mikinu, ktorá je asi o 4 veľkosti väčšia, než som ja, než je moja veľkosť a mala som šaty pod tým a vyzeralo to tak smiešne. A tak aspoň som neprechladla, takže jej. A zajtra je voľno. Neviem teda, či všetci máte voľno, aj ty čo áno, užite si a ja sa teším. No dobre, čiže rovno sa pustím do videa, lebo zase budem mať 25 minút. Dnešné video bude o obľúbených výrobkoch, produktoch, obľúbených náhodných veciach z predošlého mesiaca, z júna, ale aj z mája, lebo som nejak zabudla natočiť video. Bola som v tom, že som natočila video majové obľúbené veci, ale zjavne nie. Takže, no, tak nič. A dnes moje vlasy sú masné, lebo sa mi nechce umyť, lebo je proste jeden z tých dní. Čiže dotočím video, najem sa a utekám do mesta a budem práce, čiže jej. Tam pre vysvetlenie. A nevadí mi, že už mám masné vlasy. Prežijem to nejak. Hádam si to nikto nevšimne. Dobre. Čiže prvý výrobok, ktorý je stále obľúbený, bol aj v aprílovom videu. Obľúbené výrobky za mesiac apríl. Je to čistiaca voda, toner, pod viacerými názvami som už videla. Veleda. Už 3-krát, toto už je tretia fľaša. Môj priateľ začal používať, no bol taký, že daj mi ju na tampon, že strašne fajná je na tvár a už nemám ani akože výrážky a tak, keď ju používam. Čiže používa sa ráno a večer, ja ho používam iba večer, lebo ráno používam niečo iné. Potom bude ďalšie videjko o tom, aj celkovo dám video o svojej každodennej starostlivosti. Tvár, akože aj telovej môžem dať. No a má to extrakt z citrusov, tuším. Je to prírodný produkt, stojí okolo 12-13 eur, je super, ak máte problémy s pokožkou. Aj keď nie, je to veľmi fajn výrobok, ale keď ho začnete používať, tak také akože výrážky, začervenanie, všetko toto bude pomaly odchádzať vďaka tomuto výrobku. Samozrejme je potrebné aj iné veci robiť, aby sme mali krásnu pokožku, stravovať sa. Nie je z veci, ktoré nám spôsobujú nezdravo vyzerajúcu pleť a alergie a výrážky, cvičiť a tak ďalej, piť dosť vody. Ale toto je super výrobok. Stále ho odporúčam, je takýto veľký, je to sklenená fľaša, trošku ťažšia na prepravu, ale v každom prípade stojí za to, je to úžasné. Dobre, bude to také video, lebo už som to pokúsila točiť dnes a mal 25 minút a toto nie. Ďalšie výrobky kozmetické. Z predošlého videa L'Occitane sú to krémy na ruky a konkrétne tento mesiac som sa najviac používala tento jazmínový. Dala som ho dobre? Áno, nedala som ho hore nohami, jej. Je veľmi fajný, tá jazmínová vôňa mi nejak... Neviem prečo práve tento mesiac, teda predošlý jún. Teraz už prechádzam na mandľový zase. Takéto balenie stojí 8 eur a budem ich používať, dokým nájdem krémy na ruky, ktoré tak dobre mi robia na ruky, na nechty, aj na hánky, na všetko. Aj na lakti ich rada používam, aby neboli také suché. Kým nenájdem vlastne ešte prírodnejší produkt od inej značky, čiže zatiaľ, určite. A keď ste neskúšali od nich nič, určite jeden z ich krémov na ruky, majú ich strašne veľa, určite odporúčam. No, ďalšia vec je špirála, konečne odhalím špirálu. Je to Volume Mascara, čiže špirála na objem, neviem, či to tu vidno to tu.
A je to značky Dr. Hauška, tu to vlastne je hore nad tým, neviem, či to vidíte dosť. A znútra vyzerá takto, čiže vejka kefka, ako široká, ako keď sa neposiem späť do priemer vejky. Čiže a keď si ju tam tu, vidíte, že je proste, že je jednoducho vejka. Ja som sa tak bála, že nebudem vej používať a budem mať špirálu všade, hlavne na spodných, teda pod spodnými, ale veľmi rýchlo som sa naučila s ňou pracovať. Veľmi sa mi páči jej vôňa. Dr. Hauška robí prírodné produkty, prírodné špirály a iné výrobky. Skúšam o nich aj iné, čiže potom bude videjko čisto o nich. Robia iné, keď akože táto kefka by vám nevyhovovala. Táto je v farbe 01 čierna, majú aj tmavo hnedú, aj takú fialovú, purpurovú, bordovú, niečo. A stojí 19,95 eur, konkrétne som ju kúpila v Optime, v bioobchodíku. Kupujem tmavo hnedé väčšinou, ale mali iba čiernu, čiže som povedala, že nebudem čakať na ňu. A určite si ju raz niekedy znovu kúpim, ale už mám, poprosila som kamarátov z Čiech, aby mi doniesli od inej značky, lebo každé 3 mesiace mením špirálu, lebo baktérie všetko možné a keď nie je kvalitná, tak to zloženie už potom je také, nie je taká fajn. Táto je stále super. Iná vec, čo mi a neprekáža mi až tak, keď mám dni, že chcem iba špirálu použiť, že nepoužívam podklad na očné tiene, tak rozmaže sa, hlavne tu. Aj keď nie je veľmi teplo, tak sa rozmaže, čiže potom vatová tyčinka, na ňu kokosový olej a čistiť. Čiže ak toto je, keď nosíte iba špirálu, alebo vám toto vadilo, tak nejakú inú od nich. Ak vám to nevadí, alebo ak nosíte stále, že podklad a na očné tiene dávate si ho aj tu a takisto aj očné tiene tu, tak vydrží krásne celý deň. Ja to mám aj teraz, tak ja skúšala som to je mi fajn, nie je vodeodolná, čiže pozor na toto. Keď pôjdete na dojímavý film, tak bude. Ale nerozmáže sa až tak veľmi. Čiže určite odporúčam, ak si chcete urobiť radosť, ak vám niekto chce urobiť radosť, 19,95 síce, ale stojí za to podľa mňa. Dobre. Zvyšné veci, čo mám, sú knihy a jedlo. Knihy. Prvá kniha je Juraj Červenák. Prízraky na Devíne. Najnovšia kniha o Gorivaldovi a Roganovi. Veľmi mám rada túto dvojku. Kde ste? Túto dvojku. Mám rada, ako Červenák píše, páči sa mi, že sa naučím nejaké veci, lebo je to síce fantasy, ale máme tu devy, máme tu ako vlastne naši predkovia žili, ako si uctievali svojich bohov, čiže páči sa mi to. Naučím sa nejaké veci a veľmi sa mi páči dve hlavné postavy a ako Červenák píše, je to úžasné. Vychutnám si to. Nevedela som sa dočkať, kedy vyjde ďalšia kniha s nimi dvoma. A druhá kniha je po anglicky, je to Assassin's Creed Renaissance, čiže prvá kniha. Vlastne tieto knihy sú napísané na základe hry Assassin's Creed. Hru som hrala ešte dávno a páči sa mi, že v knihe tam nie sú tie prechody budúcnosť, minulosť. Kniha je čisto v minulosti písaná, čiže aj niekto, kto nehral hru, nehral hru, nie je typ na počítačové hry, tak určite si už je písaná úžasne a navyše ku hre ešte tam sú dodané emócie, akým hlasom tie postavy rozprávali a tak autor to krásne dofarbil, veľmi som si užila túto knižku a už mám kúpenú druhú Brotherhood, čiže Bratstvo a neviem sa dočkať, kedy ju začnem čítať. Teraz ešte mám jednu mini knižočku od Voltaira, ktorú dočítam a hneď sa vrhnem na Brotherhood, čiže úžasná. Som zvedavá, aký bude film teda. No a chcela som prejsť na jedlo, ale uvedomila som si, že ešte tu mám dva kozmetické výrobky, ktoré som nespomenula. A obe sú od Soap4You. Tieto. Jedno je telový peeling, mliečne potešenie. Vyzerá takto. Tu je mliečne potešenie. Stalo okolo 8 eur. Vonia úžasne.
keď ho použijete v sprche alebo v kúpeľni, tak nemusíte používať už telový krém, lebo ten olej v ňom je taký fajný. Vonia vanilkovo, kokosovo, čisto ako krovka, podľa mňa. Dala som to viacerým kamarátkam oňuchať, súhlasili so mnou ako krovka. Čiže pôjdete do sprchy a vidíte a voniate ako krovka. Čiže peelingy od Sophory určite odporúčam, sú veľmi fajn a obľúbujem ich a budem ich kupovať a budem si nechávať tieto tu. Ako môžete ich vrátiť a dostať 50 centov zľavu na ďalší nákup, ale je to sklo, drží to, má tu aj tú gumičku. Čiže určite využijete na niečo iné, určite odporúčam. No. A druhé, čo mám, je sprchovacie žele a fakt je to žele, je to... Nebudem to teraz toto, lebo potom sa tu bude šmýkať a budem to naháňať po celej izbe. Sprchovať sa s týmto je strašná sranda. Proste sa to vyšmykne a snažiť sa to, je to také fakt, je to jak želatína v ruke, je to perfektné. A stále mi to zlepší náladu, keď náhodou nemám dobrú náladu. A veľmi fajne to vonia, som si vybrala vôňu Šťastie, taká kvetinková vôňa. To myslím, že stojí okolo 8 až 9 eur, ale úžasné. Strašná sranda je sprchovať sa s tým. No dobré, a teraz už môžeme prejsť oficiálne na jedlo. Prvá vec, ktorú chcem spomenúť. V minulom videu, teda obľúbené výrobky z apríla, som spomínala mandľové mlieko od Alpro, značky Alpro, a objavila som. Táto značka už je dlho u nás na trhu, neviem prečo som ju nejak nekupovala. Je to značka Joja, teda v slovenčine volám Joja. Sú taliansky, predpokladám. Toto je mandľovo-rýžové mlieko a toto je kokosovo-rýžové mlieko. Sú veľmi fajn, je to taká iná chuť ako Alpro a sú pre tých hlavne, čo nemajú možno také finančné možnosti, sú lacnejší tak minimálne o euro na akože než Alpro na liter. Čiže toto určite odporúčam. Majú aj rýžové, aj ďalšie mlieka. Majú a dokonca majú bezlepkový ovsený nápoj. Ovsený, áno. Čiže je to ako mlieko, ale je to bezlepkové ovse. Čiže jej, mňam, bezlepkové a bezlaktozové zároveň. Asi by som mala povedať, že nie je z lepku a z laktózy trošku blbo. Ako môžem ich jesť, ale bude mi zle od žalúdka. Vyhodím sa na tvári, čiže vyhýbam sa im. A vôbec mi to nevadí. Ako viem, že teraz veľmi veľa ľudí to robí, ja z toho nerobím akože veľkú vec. Proste tak jednoducho, takto sa stravujem, som spokojná, moja pleť je spokojná, moje telo je spokojné a tak. Čiže k tomuto, keďže tu máme akože rastlinné, mám tu niečo, čo som prvýkrát kúpila minulý mesiac. Je to vegánska čokoláda od firmy Ičok. Táto je moja obľúbená od nich, je to biely nugát, chrumkavý biely nugát. Majú aj mliečnú čokoládu, aj tmavú, aj bielu s vanilkou. To je úžasné, to stojí 2 eurá. 9 centov po Freshi a v iných obchodoch, bio obchodoch to stojí 3 a viac eur. Je to 80 gramov, vidíte, že je to také, ale je to úžasné. To jednoducho úžasné. Vôbec mi nevadí, že som ich kúpila veľmi minulý mesiac. Úžasné. Lebo nepapám čokoládu veľmi, ale ešte nugát. Úžasné. No a ešte mám dve veci, ktoré sú v podstate jedlo, aj keď nie. Vy pochopíte, keď vám ukážem. To je vybrať jedno. Prvá je chlorela, čiže toto je tu. To morská riasa. Takýto tablet, ešte je aj v práškovej forme, ja takéto tabletky preferujem. Myslím, že 5 tabletiek zapiť pred jedlom. 3 krát za deň. A akože má svoje čistiace účinky, detoxikačné, aj pleti pomáha a tak ďalej, lebo čistí tráviacu sústavu. Pardon. Ja ho beriem hlavne kvôli tomu, že má veľmi veľa železa a potrebujem železo, lebo ako zdravo sa zdravujem sa, cvičím, snažím sa nestresovať, aj keď v práci je to niekedy ťažké. Nielen akože v mojej, ale všeobecne v práci je to niekedy ťažké. A žijem, čo to dosť zdravo, dovolím si tvrdiť, ale aj tak isté dni v mesiaci mám veľmi silné bolesti a zistila som, že je to aj čiastočne kvôli tomu, že nemám dostatok železa, samozrejme je to hlavne kvôli hormónnej sústave, ale jedlom a cvičením a príjmom správnych vecí, nestresovaním a tak
je to možné upraviť a toto mi veľmi pomohlo, lebo železo akože celkovo pomáha, nie som akože odborník na to, ale pomáha hojiť rany a keď mám dostatok, odkedy toto používam, že mám dostatok železa, mám oveľa menšie bolesti. Čiže ak máte ženy, toto je len pre ženy, ak máte problémy s bolestivou touto a neviete kde začať alebo chcete skúsiť niečo, nie len ibalgín, tak chlorela. U nás bola v takej krabičke, okolo 5 niečo eur stála a vyzerá to ako nekonečné balenie. Som to kúpila pred mesiacom a stále tam je, takže za vyskúšanie nič nedáte, takže dúfam, že aj vám to pomôže. A posledná vec, ktorú tu mám, taká litrová fľaštička a je to, zaostríme na to? Yes! Aloe vera juice, vlastne beriem 5 polievkových lyžíc hodinu pred jedlom, je to ako aloe vera, neviem, či to niekomu to môže vojať, niekomu nie. To sme dostali ako darček na Vianoce a od priateľovej tety a som sa jej pýtala, že kde to môžem znovu zohnať. A zohnala mi to v lekárni, taká zlatá mi to donesla, mali 1+1, čiže za 2 litre v podstate, nejakých 18 eur. Je to 99,7% šťavy z aloe. A čo robí šťava z aloe, vlastne prečítam. Pomáha správnemu tráveniu, podporuje obranyschopnosť a zdravý vzhľad pokožky, ktorý vyživuje znútra. Čiže ak znovu máte problém s pleťou a robíte čo môžete, alebo chcete skúsiť nejaké veci, aby sa to zlepšilo, alebo vás bolieva brucho nejaké, alebo vám je ťažko, alebo celkovo sa snažíte, alebo chcete začať žiť zdravšie, toto je fajn. 5 lyžíc pred jedlom, ale neviem ani koľkokrát denne. 50 ml, čiže iba tých 5 polievkových lyžíc denne. Pred hlavným jedlom, pred obedom, alebo ak robíte, podľa toho, aké smer robíte, ktoré je hlavné jedlo, tak 5 lyžíc predtým. Takže ako nie je to najlacnejšie, ale sú veľa drahšie, takže toto. Určite to odporúčam. Ja sa potom to cítim lepšie a samozrejme, že po fľaši sa dá potom 30-40 dní pauza, potom ďalšie, ale budete cítiť rozdiel. Čiže ak máte chuť investovať, tak rozhodne odporúčam. No a toto sú všetky moje obľúbené výrobky, produkty, náhodné veci. Posledné 2 mesiace. Áno, všetko. Ďakujem, že ste si našli čas pozrieť video, v ktorom mám masné vlasy a vyzerám, jak vyzerám, ale nevadí. Pekné náušničky aspoň. Zbožňujem okrúglené náušničky. A mám nové kimonko. Ako v móde, hej? Módnej slovnej zásobe, nie ako kimon, nie je to to, čo si viem okolo seba obviazať. Páči, aké má rukávky, neviem čo, rukávky, kimonko. OK. Ďakujem mi pekne, že ste si našli čas pozrieť video, teším sa na ďalšie video, nechajte mi nejaké komentáre, či niektorú z týchto vecí budete aj vy, aké boli vaše obľúbené výrobky. Prajem vám krásny deň, aj týždeň, zajtrajšie voľno, si užite a vidíme sa v mojom ďalšom videu. A ak sa vám páčilo, lajkujte prosím a prihláste sa na odber, potešíte ma. Ďakujem, čaute!